Prichádza herečka Zuzka Tlučková. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Zuzka, dobrý večer. Dobrý večer. Tak som rád, že opäť, no, bola si tu kedy, ja neviem, to nejakých 5-6 rokov dozadu, nie? No, dosť už je to. Myslím, že 6 rokov. 6 rokov? Áno, áno. No tak odvtedy sme si zase užili manželského života spolu, nie? Nie, trošku. Trošku áno, no. Trošku dosť. Ale tak, takýto manželský život je celkom príjemný, nie? Hej, keď sa vidíme raz za týždeň. Áno. Áno. No, prosím ťa pekne, tak ja som s tým východom začal, to som musel, lebo teda z Košíc. Tá počula som. Tá počula si. Tak to veď všetci vieme, to je jasné. No ale teda ja by som začal tým, že ako som spomínal aj tých manželov, tak my sme mali takú oslavu s tebou drobnú, neviem, že to môžem povedať, veď to bolo všade, nie? Veď povedz. Že si mala teda životné také jubileum, nie? Nie, to sa dialo na tej oslave, že koľko rokov si mala, či môžem povedať? Povedz. Hej, to môže, veď to všade bolo, nie? No. Takže Zuzka oslávila 60-ku. No, ubehlo to, čo ti poviem. No, nič mi nehovor, ty ešte nemáš 60. Za chvíľu. No, medzi tou 50-kou a 60-kou naozaj to bol takýto len, taký lusk. Hej. A zrazu som sa zobudila jedného rána a mala som 60. No. No, ako si to zistila? Som chodili ti písal. Chodili mi gratulácie. Gratulácie ti chodili, áno. Hovorím, čo tomu no. Petrovi hrabe? Hrabe, čo toto je? A potom ozaj, fakt. Potom ozaj, fakt. Fakt. No, no a oslava bola nejaká teda, tak už len chvíľu sa tomu povenujeme. Tak už. Môžeme sa povenovať. No. Aj som rozmýšľala, že ako by som si predstavovala no. Naozaj takú veľkú, no veľkolepú oslavu, lebo veď to nebolo dovolené. Veď vlastne áno, no nedalo sa to veľmi niekde. A snívala som všelijako a potom som si uvedomila, že so mnou je to ťažké mať nejakú veľkolepú oslavu, prečo? Lebo keby ma chcel niekto zobrať trebárs na jachtu no. A tam mi urobiť oslavu, no mne je na lodi zlé. Aha. To tak by to nebolo áno, dobre. To by nebolo. Ale zas by sa ušetril alkohol, vieš. Motalo by ma na áno. Tej lodi. Keby ma nejaký pán chcel zobrať trebárs do lietadla, ako súkromným tryskáčom niekde. Áno, a tak vieš, ako Pretty Woman napríklad. Ja takto. A odleteli by sme niekam na večeru, tak ja v tom lietadle by som sa zbláznila od strachu. Ty sa bojíš lietať? Ja sa bojím lietať. Ťažko je to s ňou, čo? Je to ťažko. Hej. Takže oslava bola v rodinnom kruhu moji synovia, Marta, Kika ako susedová dcéra. Aha. Rozmýšľam, nejaká Kika sa tam pritrafila. A boli sme tuto v Bratislave. Áno. A pekne som si dala vypražené kuracie stehno, ktoré milujem a bola som celá spokojná. No. Tak ale vieš, to si hovorila, že to tie dva dopravné prostriedky, no ale že taká oslava snov, keby sa čo? Že kde by to bolo, vieš, keby si tam necestovala, že by ťa takto tam premiestnili. No. Keby ma premiestnili? Že čo by videla to, som kde? Všeličo, no. Všeličo. Čo by ťa tak? A možno by som chcela vidieť na Fidži taký podmorský hotel, vieš? Dobre si rozumiem, je, že sa smiete. Tak tam by som to tak vedela. Podmorský hotel je na Fidži? Áno, áno. Normálne máš izbu a okolo teba plávajú žraloky. Hej. A všelijaké potápači ryby. Nejaký, nie? A potápači. Holí. To by mohlo byť zaujímavé. Holý potápač? No, čo tak oslava. S koňom zrazil. Ja keď si chlapi na oslavu, nie tie striptárky alebo niečo, a neviem, vieš. Ty na jaké oslavy chodíš, prosím ťa? Plával by, vieš. V tej vode. Nie?
No. A tam by ti nebolo zle v tom podmorskom hotelu? No nie, lebo to je statické. To sa nehýbe. To sa nehýbe. Aha, vieš, že okolo teba, keď to nie. Ale teda neviem, keď... Ale však no. Nie, to je všetko statické. Tam by mi možno zle nebolo. Tak by si dala niečo. Áno. Potom by už bolo zle, hej. Ja potom áno? No tak po dvoch pohárikoch ja veľa neviem vypiť. Ja vlastne to niečo sa mi toto... Ty nie, že? No. Čo? Prečo? Tak čo nevieš? Ja viem. A pritom som z východu, hej? A nie. To? Asi skúšala si to preraziť to dajako? No tak moja veľmi dobrá kamarátka Martuška ano? Povedala, že... Áno? To vieme, ale... Ale kde? Ale povedala, že ona ma to musí naučiť pre moje dobro. Áno. A že čo? A potom to vzdala. Potom vzdala to, že nedá sa to. Zistila, že ja asi naozaj nemám také tie... enzymy, čo... Tak je to, čo štiepia alkohol. Že nemajú tí Aziati. Aziati, nie, takže klastať, ja som možno takto, toto, no? To ty si Aziat? Možno. Z Košicoch. Tá, vieš, východ. Východ, to už je, vieš, to už je blízky východ. Hej, no. No, takže toto nie. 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 No a Martu, keď spomíname, tak vy tak spolu chodíte stále, nie? Na tie... Chodíme spolu. Chodíte. Teda, ako myslím, na dovolenky. No, veď. Áno, tak to... V dnešnej dobe musíš uviesť na správnu mieru. Lebo... Hej. No a kde ste boli naposledy? Viem, že niekde ste boli niekde. Naposledy sme mali fantastickú dovolenku, takú exotickú dovolenku, ale nebola to typická dovolenka, bol to ajurvédsky pobyt. Mm-hmm. A naozaj, ja kde som bolo? O ajurvéde počula, ale prvýkrát som sa s ňou aj takto stretla. Ano? A bolo to na Srí Lanke. No? Bolo to nezabudnutelné a mám doteraz... z toho také príjemné zážitky a krásne spomienky. Úplne sa to odlišuje od dovolenky. Keď chodíme na dovolenky, tak chodíme aj preto, aby sme niečo videli, niečo poznali. A tuto sme museli byť zavreté v tom komplexe. Tak to až. Aby sme sa veľmi nerozptýľovali. A išli sme tam vlastne na takú akoby očistú organizmu. Čiže aj mentálnu, detox. Aj fyzickú. Áno. Taký, hej. Áno. A bolo to neuveriteľné, lebo naozaj prvé, čo si nás zobral do parády, bol lekár. Áno. Tak som čakala, že ako ma bude vyšetrovať a on len chcel vidieť... Vyzlečte sa, nie, nie. Nič, nič. Chápete to? Peter, ide ja. Bože, koľko sme svojí, že... No kde už je Jar? Jediné... Jediné, čo chcel vidieť, bol jazyk. Takže ja som mu vyplazila jazyk. Áno. A on z toho jazyka normálne ma vedel diagnostikovať. Fakt? Ale to vážne teraz. A diagnostikoval veľmi správne. Fakt mi povedal všetko to, čo ma trápilo, s čím som tam teda išla. No a začala taká očista. Povedal, že musíme vypiť, no volali sme to žabí slíz. Bolo to celé také zvláštne zelené. A potom nám bolo zakázané vôbec sa hýbať. Aha. A tak, a že aby sme boli blízko pri toalete. To si vypila? To som vypila. A? A bola som blízko pri toalete. A? Bolo to nutné. Ale... Nechcem teda, však ano. Už ste po večeri všetci, nie? Že ten detox to bolo, že tak, alebo... No to si skutočne môžeš vybrať, lebo oni naozaj... Oni robia detox aj tak, ale my sme si vybrali radšej tak. No a... A? A bolo to husté. Myslím, že som tam zaznamenala aj Guinnessov rekord. Bola som na tej toalete strašne veľakrát, až sa zlakol aj doktor. Koľkokrát si bola? Ja mám pocit, že aj 25 krát. Fakt? Mhm. Tak to ja už viem, prečo sa to volá Srí Lanka. A potom vlastne, a čo ma fascinovalo... A nedepíte.
A nepije to, keď je to studená voda. Vieš čo? No? Zastavil to ľadovou vodou. Vypila som ľadovú vodu a prestalo to. To dobrá mesta. Takže vidíš, čo to robí s našimi črevami? No tak, a potom sme, toto prebehlo a potom toto, sme mohli podstúpiť, volá sa to širodara, to je taká táto... Procedúra? Ďakujem ti. Procedúra. Ano. Keď už mám 60, nenabiehajú slova. A to sa ti leje taký teplý olej vlastne tuto do prostriedku čela. A ako by sa ti otváralo to tretie oko. A ja by som otvoril dvere a zdrhol toto, keby mi žalúdol. Ja by som sa zbláznil. Neblázni. Vieš, aká to je príjemná procedúra? Fakt? Mhm, veľmi, veľmi. Potom máš 10-minútovú olejovú masáž. To si nemôžeš vybrať, ktorú dúviať. Môžeš. Ale... Ty by si čo chcel, aby sa ti otváralo? Neviem, no také... Nič, ale že mi to príde také psycho, nie, že na čelo ti... Nie, to sú no veď to tretie... Učiárne, nie, že vám kvapkajú na hlavu one vodu. Ale to nekvapkali, to taký tenký... Ja to tečí tenký, teplé, nie, tie teplý, oný olej. Teplý prúdikom olej. Možno by som sa s tým zmieril. Nie, veľmi to je príjemné. Naozaj, potom máš 10-minútovú olejovú masáž hlavy. Hlavy? A potom sedíš a rozjímaš. A naozaj... Prečo som sem chodil? No vidím. A naozaj... Potom sa mi začali aj sny snívať. Aj mnohé veci, ktoré už som mala v sebe dávno zabudnuté, sa tak otvorili. Spomenula som si na to. Takže bolo to také veľmi zvláštne. Hej. No a potom boli nesmierne príjemné všetky tie masáže, ktoré sme tam absolvovali. A všetko toto. No, tak to si aj zopakuješ, nie? Príjemné. No, keby už ten teleport vymysleli, lebo predsa len je to ďaleko. No, tým lietadlom. Hej. Marta prespí, vieš, my sadneme do lietadla. Marta zaspí a jej zlomím dvakrát ruku, raz pri vzlietnutí, raz pri pristávaní. Na to sa zobudí. Ale ja tam celý čas sledujem letušky, či nie je panika, čo robia, či niekto náhodou niečo... Vieš, to je hrozné, hrozné. Mám napozerané všetky tie katastrofické filmy. To sa oplatí pozerať pre dovolenku. Hej. To hej, no. Takto sme tak zhrnuli tú oslavu a nejaký toto výlet alebo niečo. No a ešte prosím ťa na záver, samozrejme, že predstavenia, však teraz sa už hrá všade, tak by si sa chceli prísť pozrieť, že v čom ťa môžu vidieť diváci? No našťastie už sa teda rozbiehame a chodíme aj po Slovensku. Nedávno sme boli s tým našim povestným klimaktériom a čo? Mm-hmm. To predstavenie zbožňujem, lebo v ňom môžem hrať až dokým budem žiť. A je to vlastne o ženách, ktoré prechádzajú istým štádiom vo svojom živote v období menopauzy. No a potom máme starú mandarinkovú izbu, tu tiež hrávame už... S Marošom Kramárom, nie? S Marošom Kramárom už pomaly 25 rokov. 25 rokov? Áno. Hej. Tak ale to už, že to je doba. No to, a vidíš, tam hráte manželov. A tam hráme tiež manželov a tiež mám pocit, že naozaj akože už sme taký starý manželský pár. Aj sa to tam prejavuje nejako, že je rozdiel medzi premiérou a teraz týmito reprízami? Minule sa bol pozrieť pán režisér, pán Vajdička na predstavenie a povedal, že on toto predstavenie nerežíroval. To sa tak zmenilo. Úplne, úplne. Tak ale je to aj... Nie, logické. Aj, je to aj logické. Samozrejme, aj sa zmenili nejaké spoločenské veci, ktoré tam vlastne sú spomínané, takže sme to museli nejako aktualizovať. Aj my sme zostarli. Takže tam boli to, nejaké také scény? No tam je hneď prvá scéna, je taká erotická scéna na posteli, hej? No my, keď sme to začínali hrávať, tak sme boli mladí ľudia s Marošom. A teraz to je katastrofa. Ja 60, on 63. Ja žlutá, on v zeleném, oba v bílom. Je to hrozné. Už to nie je ani trapné, ani smiešné. Už je to smutné. Ale asi sa to zmenilo, nie? Aj v nejaké... Áno, lebo vieš, no tak tam po sebe skáčeme. A teraz už nie. Skáčeme aj teraz, ale? Tiež musíme dávať pozor na to, kto z nás dvoch je seknutý. Aha. Minule sme boli seknutí obidvaja.
ty taká Kama Sutra? Ja. No. No tak toto, na čo ešte teda? Potom no a ešte napríklad tiež príjemné predstavenie Horúca sprcha. Áno. Tiež je to taká veľmi milá komédia. Áno. O psychologičke, ktorá radí ľuďom, ako majú žiť, mm-hmm. hlavne manželským párom, ale sama pritom svoj vzťah neznáša. No a potom napríklad veľmi pekné predstavenie mám na novej scéne Rozum a cit. Tam hrám pekné. Pani Dešvudovú. No. No, tak to je také historické. Také, asi, hej, hej, komédia. Hej. Áno, som v takých pekných šatách. Áno. No tak sa príďte pozrieť. Tak všetko najlepšie ešte raz. Ďakujem, Peter. Gratulujem, veľa zdravia, nech ďakujem, sa ti darí. Peti. Taká skvelá, aby si bola ako doteraz. Aj predstavenia by boli úspešné, no tak vieš, že my tu nejaké hry hráme. Uh-huh. Tak ja som si pripravil takú jednu hru, nám tu pripravili, že teda volá sa to abeceda. Uh-huh. Tu je na vrchu nejaká daná okolnosť. My musíme akože improvizovať na tú danú okolnosť, ťahať si písmená abecedy a každá tvoja veta musí začať na písmeno abecedy, ktoré si vyťahneš. Je to ináč zoradené od A po Z. Uh-huh. Takže to. A na jednom mieste, aby sme využili teda tvoj herecký talent, tak na jednom mieste budeš musieť zahrať úryvok z hry, monológ nejaký. Uh-huh. Takže asi tá mandarinková izba, alebo čo to bude, z čoho by to bolo? Môžem byť z mandarinkovej. Z toho? Uh-huh. Dobre, tak ti poviem, že čo nás čaká, dobre? No. Život na Zemi sa skončil, zostali ste poslední dvaja na Zemi. Ako my dvaja? My dvaja. Mali by ste sa zamyslieť, ako ľudstvo znova naštartujete. To už ťažko. Ťažká daná okolnosť toto. Veľmi, veľmi. Tak ja začnem. Uh-huh. Tak a tu na to máš, aby si... Vedela písmena. Vedela, lebo si vieš, aby si spolo... Ahoj. Už som len jediný človek na Zemi. A ty si kto? Budúca manželka. Tvoja. Čo ti hrabe? Ja už sa nechcem ženiť. Darmo sa budeš zmietať, my musíme naštartovať túto planetu. Aha. Musíme splodiť nejakého potomka. Uh-huh. Tak ďakujem, že si si ma vybrala. Evidentne ti trochu hrabe, veď sme na tejto planéte ostali sami dvaja. Jaj? Fakt? Ja nefam... Fakt? Tak dobre. Tak poďme na to. Gól by bol, keby sa nám to nepodarilo. Alebo podarilo. To by bol ešte väčší potom, nie? No tak... Hýbaj na to! Idem sa osprchovať. Ískaj ma. To ma vždy vzruší. Jedenkrát to ale nebude stačiť. Koľkokrát by si chcela? Lezieš mi na nervy s tvojimi otázkami. Aha, miláčik. Musíme k tomu pristúpiť zodpovedne, dobre? Nehovor mi, miláčik, poznám ťa iba 3 minúty. Odrazu ma nepoznáš a pred chvíľou si chcela ešte splodiť potomstvo. Peter, hrabe ti? V mojom veku? Rekord by to bol. No ale, dobre, tak ale čo teda bude s ľudstvom? S tým sa netráp. Nejako to vyriešime. Škoda, že sme sa nepoznali skôr. Čo? A ty si akože, čo si ty predtým na Zemi robila? Tebe hrabe, Peter? Že teraz už nič, lebo je apokalypsa. Ale predtým som bola herečka. No tak zahraj dačo, nie? Teraz by to mohol byť ten moment, nie? Ten monolog. Teraz to bude. Dobre. Dobre, no. Tak no. Hovoríte, že mám nádherný hlas? O, pane, dotkli ste sa môjho celoživotného bôľu. V 17 som mala nádherný hlas. Ó, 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 ó.
Kalasová je oproti vám nula. To mi vravievala slečna Campredonová, bývalá speváčka v lirickej opere. Poznáte ju? Nie. Prirodzene, že nie. Ona spievala v zbore. Nepodarilo sa jej stať hviezdou. A viete prečo? Pretože sa nechcela vyspať s Pierom, Polom a ostatnými. Skrátka opustila Paríž a vrátila sa do Cassis, kde nastúpila ako účtovníčka do cementárni. Ale svoj orgán si zachovala v dokonalom stave. Orgán slečny Campredonovej je známy po celom kraji. To ona mi dávala hodiny spevu. Choď do Paríža, moja, choď, staň sa hviezdou. Ale ani ja som sa nechcela vyspať s Pierom, Polom a ostatnými. Zvlášť, keď som zistila, že komická opera má 123 zamestnancov. No tak ja som nechcela spať so 123 osobami. Keď je človek mladý, je hlúpy. 123. Však to nie je až tak veľa. Skrátka, nikdy som do Paríža nešla a nespievala. Úžasné to bolo. No dobre, herečka, ale čo bude s tou civilizáciou? Xantipa nie som, tak si to aspoň užijeme. Yorkshireský terier, aha. Zázrak, zázrak, tak predsa len nie sme na tejto planéte sami. Ale vieš čo? Nezahováraj, hýbaj, hýbaj zachraňovať civilizáciu. Za pokus to stojí. Poďme na to. Duška Tlučková.